Zatiaľ, čo učitelia zvažujú ďalší štrajk, rezort školstva poukazuje na zvýšenie balíka na ich kreditové príplatky na 35 miliónov eur. Pri ich využití totiž môžu podľa ministerstva získať viac než o 5% k platu navrch. Školskí odborári však takýto argument odmietajú. Minister školstva Dušan Čaplovič upozorňuje, že v balíku peňazí na kredity budú mať učitelia tento rok oveľa viac, ako je 5% nárast tarifných platov, ktorý si vybojovali v zime. Tento rok to bude 35 miliónov eur, ktoré idú do platov učiteľov mimo tarifných platov, mimo tých 5%, ktoré sme dali do tarifných platov. Predseda školských odborárov Pavel Ondek však tvrdí, že sa to ich požiadavky na každoročné zvýšenie peňazí do školstva o 0,3% HDP, teda o 200 miliónov, vôbec netýka. Týchto 35 miliónov, ktoré spomínal ministerstvo, súčasťou štátneho rozpočtu, ktorý pridelil finančnú čiastku školstvu. To je predsa iba pre niektorých, hovorí šéf nových školských odborov Ľudovít Sebelédi. Je mnoho učiteľov, ktorí tento kreditový príplatok nemajú. Povedzme, nastupujúci ho ani nemôže mať. Nástupný plat učiteľa stále ostáva 531 eur v hrubom. Nesúhlasí ani organizátor kampane. Vláda tvrdí, že nie sú peniaze, tak jej ich učitelia pomôžu nájsť. Vladimír Crmoman. Vyhlásiť, že učitelia dostanú 35 miliónov, keď je to vlastne niečo, čo normálne získali tým, že študovali a získali kredity, je čisté zavádzanie. Proste to nie je nič navyše, to je niečo normálne, čo im patrí. Školskí odborári teraz obchádzajú svojich kolegov v školách a školských zariadeniach s podpisovými hárkami, aby vedeli, či majú pripravovať alebo viacdenný štrajk v jeseni. Vladimír Crmoman vyčíta odborárom, že neurobili riadnu kampaň. Mohli s ňou začať na zhromaždení 7. mája. Aj to je zvláštne na tom, že není tam presný deň, hoci je jasné, že najúčinnejšie by to bolo v prvý deň školského vyučovania, čiže nezačať školský rok. Účinku dvojdňového štrajku podľa neho nikto neuverí a pochybuje o ňom aj Ľudovít Sebelédi. Hovorí, že ak, tak musí byť štrajk neobmedzený. Navyše kritizuje aj formu podpisových hárkov. By bolo istejšie pre nás učiteľov, ak by priamo na papieri, pod ktorý sa podpisujeme, boli napísané konkrétne podmienky, za ktoré vstúpime do štrajku a prídeme povedzme o dvojtýždňovú mzdu. Bolo by to tak fér. Takto je to podľa neho niečo ako biankošek. Katarína Otová, RTVS.